No čo? Vieš, čo som nezobrala? Ja už viem. Nabíjačku. Na telefón, ty máš? No dobrá, tak nebudeme. Tak S tebou na izbe budeme. Nie, Hej. Aha, ježiš, teraz aký mám pekný make-up. Teraz je to nádherne vidieť, toto moje umelecké dielo na mojom ksichte. By me, that's by me, make-up by me. Neviem, čo sa mi stalo, ale asi mám štikutku. Nedala som do koša zvyšky toho mesa, to vieš, čo znamená. Vieš, ak to tam bude smrdeť. Až. No nič. Ďakujem vám pekne za všetky komplimenty. Nečítam ich nahlas, lebo by som sa cítila divno. Ale vidím ich a ďakujem. Ste proste zlatí. Mohli by sme ísť na pompu, lebo som sa nestihla vycikať. Zapomínala si zhasnúť. My máme inteligentný dom. Sa zhasne sám. Že by si make-upové zrkadlo rozhasla. No to som zhasla v make-upovej zrkadlo. Áno, make-upové to zrkadlo, čo svietí, sa nezapína inteligentne a nezhasína inteligentne. Ale všetko ostatné sa zhasne. Ináč to je ten dôvod, prečo keď som na nejakej návšteve, tak nezhasínam po sebe svetlo, keď idem zo záchoda, lebo automaticky proste iba vyjdem a vôbec si neuvedomím, že musím aj zhasnúť to svetlo. Takže má to svoje fíha. Čo toto je? Má to svoje nevýhody. Liga D2 číslo 91. Ja tu o niečo hrám, alebo čo? No nič, idem asi tajet. Vidíme sa na budúce. Dneska sa vidíme v Plzni a zajtra sa vidíme vo Svitavách a možno zajtra v rámci dňa sa niekde stretneme v Prahe. Čo ty vieš, keď si z Prahy, choď zajtra do mesta po obede. Možno sa niekde stretneme. Dám si pančuchy. Ježiš, počkajte. Dám si pančuchy a pôjdeme do ulic. Do pražských ulic.